Poď na mňa. Jo. Môžem hodiť granát. Naľavo, hej. Hodím? Hej. Dobre. Poďte vy dvaja sem dolu. Granát. Dobre, ľavú. Poď. Ty vole. Ježi, ako začne. Tu vpravu. Dobre. Som pri tebe. Zavor, že si pre ťa dojdem. Kurva, už ma zví. Sledujem. Pozerám právo. A ty hneď za mnou vybeh. Naľavo. Naľavo je typek? Naľavo, áno, v miestnosti naľavo. Lebo ten granát, má na chrbte granát. A odísti ho. Je tu, tuto hneď. Blízko, hneď na to. Mám. Počkaj. Čo tam ďalší dvaja? Co je?